sme so založenými rukami doteraz, nech teda nikto nečaká, že si ich založíme do lona a budeme sa mlčky a nečinne prizerať, čo sa deje s našim stavom, čo sa deje s našim povolaním. Nedovolíme, aby sa na úkor našich rodín a detí odkladali riešenia, na ktoré čakáme viac ako 20 rokov. Sestry majú rady svoju prácu a chcú v prvom rade slúžiť pacientom. Podotýkam slúžiť, tak ako by nám mali slúžiť aj politici. Klientom a občanom. Chceme ostať sestrami a byť pri pacientoch doma. Doma na Slovensku. Do roku 2020 bude v Európskej únii chýbať 500 000 sestier. Koľko nás bude chýbať na Slovensku? Pýta sa niekto? Pýta sa niekto, aká je naša veková štruktúra, že je to 48 rokov? Pýta sa niekto, koľko absolventom nám nastupuje do praxe? Je to 170 ročne, ale do dôchodku nás odchádza 1300. Takže žiadame, práve preto žiadame o rýchle riešenie, lebo vieme, ak sa my nepostaráme o seba, kto sa postará o nás a o vás?